Ferinko, si ľubí pospať? Čo? Čoho dôkazom je, že na parkovisku pre nás zostalo už len toto jediné auto. Tak ideme na to, ne? Ty bač strávil 2 hodiny na raňajkách, on sa teraz vyhovára. To určite. Šoferujem ja, alebo ty? Ty choď, ja nemám vodičak na kamión. Fabia. Pre niekoho kultúrny fenomén. Fabia Trepkare, tak už pal venkače. A pre niekoho terč na fotenie. Yeah, boy! A pre ostatných jednoducho auto. Fabia má jednoznačne kultové postavenie v našich končinách, a to preto, lebo svoju prácu robí dlhodobo a dobre. Napríklad prvá generácia, ktorá vďaka svojmu nekonfliktnému vzhľadu získala 100 000 zákazníkov. Alebo jej druhá generácia, ktorá zase vedela jazdiť ako o triedu väčšie auto. Alebo tretia generácia, ktorá tieto dve veci kombinovala krásne dohromady. Teraz je tu však štvrtá, ktorá prvý raz stojí na koncernovej platforme MQB A0. To znamená úplne nový prístup k asistenčným systémom, úplne nové využitie materiálov a inovátorský prístup k rozvrhnutiu interiéru. A to všetko preto, aby sa na konci dňa snažila zaplniť tú istú medzeru na trhu ako 3 generácie pred ňou. A to znamená ultimátny mix vlastností, ktoré ocení najmä náš stredoeurópsky občan. Z poľského vidieka pre televíziu Autogratis, František Pisarovič. Začneme trocha netradične pod kapotou. Škoda totiž vie, že nejaké batérie, hybridy alebo rekuperácie energie bežného našinca až tak veľmi nezaujímajú. Tomu ide o to, aby sa vozil dôstojne a za čo najmenej peňazí. A keďže doba dieselová je preč, nová Fabia bude v ponuke výhradne s benzínovými motormi. Paleta štartuje na trojvalci s výkonom 48 kW. Tu v Gdaňsku však máme k dispozícii len jeho silnejšiu verziu s 59 kW. Inak, motory MPI a všetky prevodovky vznikali priamo v Mladej Boleslavi. Pokračuje sa 70 kW trojvalcom TSI, ktorý je spráhnutý s 5-stupňovým manuálom, a vrcholom trojvalcovej ponuky je 81 kW TSI, ktoré môže mať buď 6-stupňový manuál, alebo DSG. Verzia RS síce nebude, ale neskôr príde na trh 1,5-litrové TSIčko s výkonom 110 kW, ktoré sľubuje napríklad maximálnu rýchlosť až 225 km za hodinu. A to je o celých 19 km za hodinu viac, než nakoľko sa vedela rozgúľať prvá Fabia RS. Nová Fabia má napríklad aktívne klapky v prednom nárazníku, tuto za touto mriežkou, ktoré sa otvárajú pri vyšších rýchlostiach. Táto vec nie je vôbec štandardom v danej triede, a vďaka nej dokáže Fabia usporiť pri rýchlosti 120 km za hodinu až 2 deci paliva na 100 km. Ďalej tu máme tieto air curtains, čiže vzduchové clony, ktoré nám neviditeľným krytom kryjú predné kolesa. Keď už sme pri predných kolesách, tak tie môžu byť vybavené takýmito aerodynamickými krytmi, ktoré sú z plastu a dajú sa odňať. Presuňme sa dozadu. Tu by sme našli tento dvojdielny zadný spoiler, ktorý vďaka svojim načierno lakovaným zadným častiam a týmto čierne lakovaným finletom nevyzerá byť taký veľký. Povedal by som to asi takto. Túto časť tu chceli dizajnéri a túto časť tu chceli konštruktéri kvôli aerodynamike spolu s týmito finletmi. Zároveň, nemenej podstatné sú otrhové hrany na zadných svetlometoch, ktoré sú ponovom dvojdielne a zasahujú aj do krytu batožinového priestoru. No a napokon, výrazným aerodynamickým prvkom je aj táto spodná plastová časť zadného nárazníka, ktorá spolu s dokonalým zakrytovaním podvozka, ponovom 12-dielným, nie 3-dielným, zúročuje snahy dizajnérov a konštruktérov o čo najmenší aerodynamický odpor. Výsledkom ich snaženia je koeficient odporu vzduchu 0,28, čo je naozaj najlepšia hodnota v triede. Čo sa týka rozmerov, nová Fabia je skôr evolúciou 3. generácie než revolučným modelom. Proporčne je uprataná, vďaka MQB-čku je o 111 mm dlhšia a o 48 mm širšia. Zväčšil sa aj rázvor náprav, a to o 94 mm na výsledných 2564 mm. To znamená hneď niekoľko vecí.
Nová Fabia má prvý ráz cez 4 metre, rázvor má dlhší ako prvá Octavia a úplne inde je aj kufor, ktorý má teraz o 50 litrov viac, teda megalomanských 380 litrov. To je ako štvorkový Golf. A jasné, 108 litrov rôznych odkladacích priestorov rozmiestnených po interiéri znie impresívne, ale nezabudnite, že tu sedíme v Škode. Skrátka, je tu až 43 Simply Clever riešení, pričom 5 z nich má premiéru práve v tomto aute. Napríklad tento upevňovací klip na karty alebo rôzne parkovacie tikety, či táto gumička na druhej strane, o ktorú si môžete prichytiť pero alebo ceruzku. Cup holdery sú ponovom vyberateľné, takže celý tento segment môžete zobrať so sebou do kaviarne a nechať si tam rovno nasadiť svoje cappuccino. Ono, budete pri tom vyzerať asi veľmi divne, ale tak nikdy neviete, kedy stretnete lásku svojho života. Nová Fabia je tiež jediným autom v triede, ktoré má výduchy ventilácie aj vzadu. A to není málo, podobne ako táto praktická prehliadka na drobnosti zadných cestujúcich, podobne ako táto kapsička na smartfón, osadená v tomto sedadle, ktoré sa takto jednoducho dá sklopiť. Presuňme sa však do batožinového priestoru, kde je samozrejme veľmi veľa Simply Clever riešení, ale takto bez chlebika v Poľsku vám ukážem najmä 3. Prvou fičurkou je tento odkladací priestor pre clonu gigantickej panoramatickej strechy, ktorou je naše testovacie auto vybavené. Druhou vecou, tá prichádza trocha zo záhrobia, je tento praktický organizér na petflaše a rôzne drobnosti, ktoré sa vám za normálnych okolností môžu povalovať v kufri. No a treťou vecou, ktorá má dokonca vo Fabii svoju svetovú premiéru, je tento plastovo-kobercový ochranný prvok, ktorý slúži na ochranu vašich nohavíc proti zašpineniu, hrany vášho batožinového priestoru proti poškrabaniu a vášho života, pretože vždy, keď bude otvorený a umiestnený na zadnom nárazníku, budete viditeľní vďaka týmto reflexným prvkom. Veľmi jednoduché, veľmi účinné. Ale poďme skôr dopredu. Tu vynikne úplne nová palubná doska, ktorá oproti predchodcovi doslova dýcha životom. Nie je orientovaná len na vodiča, ale rovnako aj na spolujazdca a aj vďaka látkovému obloženiu vyzerá fakt hodnotne. Až tak, že vám vôbec nenapadne, že všetky plasty v interiéri auta sú tvrdé, čo je ale na túto kategóriu úplne v pohode. V strede môžu tróniť 3 druhy infotainmentu. Základom je Swing so 6,5 palcovou obrazovkou a pokračuje sa 8 palcovým bolerom. Crème de la crème ponuky je však Amundsen s 9,2 palcovou obrazovkou a Wi-Fi hotspotom. Konektivita je ale skvelá už od začiatku. Jediné, čo mi tu chýba, je USB 2.0, ale to som asi len príliš staromodný čávo. Na ceste je Fabia tradične tuchšia, ale netradične dobre odlúčnená. Vďa ti za to aj použitiu vysokopevnostnej ocele na stene medzi motorom a kabínou. Ďalšou vecou, ktorú si tu človek hneď všimne, sú menšie spätné zrkadlá, ktorých veľkosť musela ustúpiť na úkor aerodynamiky. Je tu však veľa asistenčných systémov, ktoré vám veľmi radi troška pokecajú do šoferovania. Revolúciu nečakajte ani za volantom, tu sa deje skôr evolúcia toho, čo poznáme. Čiže je tu pre Škodovku veľmi typické, presné, i keď trocha na informácie skúpejšie riadenie. Inak viete, aké ťažké je jazdiť v Poľsku plynule alebo aspoň chvíľu rýchlejšie ako 70 km za hodinu? To je neuveriteľné. Na výkon sa v prípade nami aktuálnej jazdenej verzie, čiže 81 kW TSIčka s DSG prevodovkou, chvíľu čaká. Ale na to už sme z iných produktov koncernu zvyknutí. Prekvapujúce je to však pri litrovom MPIčku bez turba, kde čakáte, že stlačíte plyn a ono to pôjde hneď preč. Deje sa tak kvôli Atkinsonovému cyklu, vďaka tomu je však motor ďaleko úspornejší. Vy si myslíte, že s kúpou neoturbaného litrového trojvalca vo Fabii niečo stratíte. Opak je však pravdou. Vy získate priestor. A nie len v kufri, nie len v kabíne, ale na mieste, kde by ste vôbec nečakali. Pod kapotou. Je tu veľa miesta na rôzne kľúče, mechanikové ruky, to je skrátka automechanikov sen. A v závislosti na vašom podnikateľskom duchu je tam aj veľa miest na kontraband. Najpredávanejšou motorizáciou bude pravdepodobne 70 kW trojvalec s turbodúchadlom. Ten je skutočným zlatým stredom ponuky. Na auto má dostatok výkonu a spotrebuje približne 5 až 5,6 litra na stovku aj pri takej svižnejšej jazde. Má však dve nevýhody. Tou prvou je použitie jednohmotového zotrvačníka namiesto dvojhmoty, ako má napríklad táto teraz jazdená verzia. Auto tým pádom viac vibruje.
aj keď nejakú zmenu vo zvuku nepočujete. Tak dámy a páni a všetci tí medzi, toto boli postrehy z novej Fabie, ktoré nám Poľsko dovolilo zažiť a spracovať. Už sa tešíme na to, ako ju prevetráme v rámci nášho celotýždňového testu. Tak nám ťuknite like, odber alebo share, aby ste ho náhodou nezmeškali. A dovtedy, čaute!